Čaute. Letíme s kamarátom na výhliadku do Jasnej. Toto je, výrobca je český Bristol NG5, je to ultralight do 600 kg a je v super avionike, v super elektronické výbave. A veľmi razný liek. Oscar Mike Majster 6 let drahý 1.6. Naberáme rýchlosť a vstúpame hore, máme dobrý protivietor. Prestúpanie intenzívne rýchle. Bristol NG5 zrážňam do Jasnej, po vzlete západne 3000 feet, vstúpaní do 7500 feet. Oscar Mike Majster 6. Bristol NG5 zrážňam do Jasnej, polohe branisko 4700 feet. 6000, takže by mal byť tu takto. Jak sú tie mraky. Zatri veža Oscar Mike Majster 6, minuli sme spišské podradie vo výške 5700 feet, žiadali sme informácie o protiprevádzke, zatiaľ nevidíme a dosť máme ostré slnko. Oscar Mike Majster na tej prevádzke momentálne Papa Eko, vrchu 6500 a pokračuje smerom nahorou, znamená na lehotu momentálne 9 námorných ísť na vašej 2 hodine. To vidíš, lebo ja tam. Zatri veža Oscar Mike Majster 6, žiadal by som povoliť klesanie 7000 feet. Oscar Mike Majster 6, požiadal by 7000 feet. Trošku bude problém taký, že bude s nami trošku trepať, keď pôjdeme dolu, fúka nám cíl. Ešte otočíme naspäť. No, tu by sme mali prejsť. No, paráda, sme za vodu. Trošku kolotať? To je nič. Musí byť. Jak bez kolotoča? Hej, fúka nám z boku, tá preto. Jasná prevádzka, momentálne bezpečný, máme DZ3 zráva 2. Jasná prevádzka, Oscar Mike Majster 6, drahé 26 plná prisletie. Tak na zdravie.